Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej konferencii strany SAS, ktorá sa volá Koaliční poslanci v zdravotníckom výbore neodpovedajú, tak neodpovie NKÚ. Vítam podpredsedu strany SAS Ľubomiera Galka a členku zdravotníckeho výboru a poslankyňu SAS Janku Cigánikovú. Nech sa páči. Ďakujem pekne, dámy a páni. Prajem dobrý deň. Asi každý z nás máme za sebou trpkú skúsenosť, keď sme sa my osobne alebo naši rodičia, súrodenci, deti, priatelia, známi zrazili so smutnou slovenskou zdravotníckou realitou. Keď sme dlho čakali na operačný alebo nejaký iný lekársky zákrok, museli sme si priplácať na lieky, veľa peňazí, či nosiť si do nemocnice základné potreby, príbory či toaletný papier. Je to tak preto, lebo zdravotníctvo je doslova čierna diera, prerastená chápadlami korupčnej chobotnice. Čierna diera, v ktorej sa strácajú obrovské peniaze, ktoré potom chýbajú všetkým nám, pacientom. Tie peniaze sa strácajú dlhodobo, strácajú sa zlým manažovaním, rozkrádaním, neefektívnymi nákupmi. Dámy a páni, rezort zdravotníctva má s krátkou prestávkou za posledných 12 rokov prakticky 10 rokov v správe strana Smer sociálna demokracia, či už samostatne, alebo v nejakej vládnej koalícii. A táto strana nesie primárnu zodpovednosť za súčasný stav zdravotníctva a za nedostatočnú zdravotnú starostlivosť ľudí na Slovensku. Dnes budeme hovoriť o krokoch, ktoré ideme spraviť v súvislosti s predraženým nákupom CT prístroja v Žilinskej župe. Sme presvedčení, že aj pri tomto nákupe prišlo k poškodeniu slovenskej ekonomiky, pretože môže nám tu smerácky nominant a žilinský župan mlžiť a môže sa infantilne vyhovárať, koľko chce. Výhovorky typu, že inde nakupovali ešte drahšie, sú presne také isté, ako keby sa zlodej prichytený pri krádeži vyhováral, že jeho kolega v susednom okrese kradol ešte viac. Výsledok je jasný. Nakúpil sa prístroj o 800 000 eur drahší, ako sa nakúpiť mohol, a osoba za to zodpovedná na výbore pre zdravotníctvo legitímnym otázkam aj za pomoci svojich koaličných partnerov sa zbabelo vyhla. Dámy a páni, my v strane Sloboda a Solidarita ako v najsilnejšej opozičnej strane cítime povinnosť nielen dohliadať na koalíciu, kontrolovať ju a upozorňovať na jej prešľapy, ale cítime aj zodpovednosť robiť kroky, ktoré smerujú k náprave a zároveň k potrestaniu vinníkov, pokiaľ je to možné. Ale nechceme len kritizovať, ale chceme aj ponúkať riešenia, ako sa to má robiť správne a ako by to robila strana SAS v prípade, že by mala v rukách moc a zodpovednosť. O týchto krokoch a riešeniach vám o chvíľu povie členka výboru pre zdravotníctvo za stranu Sloboda a Solidarita Janka Cigániková, ale skôr ako jej odovzdám slovo, dovolte mi ešte zareagovať na jednu aktuálnu tému, ktorá úzko súvisí s tým, o čom dnes hovoríme a týka sa nás všetkých. Aj v súvislosti s tou dnešnou témou, a to je predražený nákup CT prístroja v Žilinskej župe, tristne až tragicky pôsobia informácie z posledných dní, ktoré sa objavili, a to sú informácie o horibilnej strate štátnej všeobecnej zdravotnej poisťovne. Aj na základe toho hospodárskeho výsledku môžeme povedať, že strana Smer sociálna demokracia sa vracia ku koreňom, z ktorých nič nevyrástlo. Budeme o tejto téme v budúcnosti určite hovoriť ešte osobitne a podrobnejšie. Dovolte mi však už teraz povedať, že tento hospodársky výsledok Všeobecnej zdravotnej poisťovne je pravdivým svedectvom o neschopnosti strany Smer sociálna demokracia riadiť krajinu zodpovedne bez rozkrádania a klientelizmu. Je známe, že strana Smer má alergiu na reformy a teraz za túto nespôsobilosť opäť bude pikať celá krajina, pretože Všeobecnú zdravotnú poisťovňu bude musieť štát opäť zachraňovať. Obrovská strata je rukolapným výsledkom smeráckého bačovania a popri tom sa ešte navyše prevalila aj informácia, že za tento hospodársky výsledok si predstavenstvo štátnej poisťovne rozdelilo na odmenách vyše 41 000 eur, dámy a páni. Z tohto balíka najviac dostal pán Vaďura vyše 19 000, nasledovala za ním pani Borovková s vyše 17 000 a pani Králičková dostala 4400 eur. Podľa časopisu Týždeň bola pani Borovková aj vďaka týmto odmenám, ktoré získala ako členka predstavenstva, najlepšie platenou manažérkou vo verejnej správe.
Takže, dámy a páni, smeráckí nominanti vo Všeobecnej zdravotnej poisťovni sú tak drzí, že podľa všetkého falšovali výsledky hospodárenia, aby si mohli vyplatiť vysoké odmeny. Dámy a páni, toto je Smer v plnej paráde. Je to partia arogantných ľudí bez štípky zodpovednosti. Je to partia ľudí, ktorá cudzopasí na verejnom majetku. Tento parazitný spôsob existencie je DNA Smeru. Toto je skutočná programová náplň tejto strany. Je to program s ľudskou tvárou, ktorý sa celému Slovensku bez očivo vyškiera. Preto by sme aj z tohto miesta chceli vyzvať obyvateľa Bašternákovho bytu, aby okamžite vyliezol z anonymity, aby konal, aby vzal politickú zodpovednosť za túto katastrofu. A pýtame sa, že kde vlastne je, keď ho doteraz vôbec nepočuť na iné, oveľa menšie a menej závažné témy okamžite reaguje. Janka, nech sa páči, odovzdávam ti slovo. Ďakujem pekne. Ja teda priblížim, čo sa to vlastne udialo. Ako vieme, už to bolo medializované, povedal to aj kolega, žilinský župan nakúpil CT drahšie o vyše 800 000 oproti teda najlepšej ponuke alebo najnižšej ponuke. Každého z vás napadne, kto z vás by kúpil auto o 800 000 drahšie za rovnakých podmienok, s rovnakým servisom, s rovnakými vlastnosťami, ak by mohol ušetriť 800 000. Každého napadne, že toto nie je šetrenie. Napriek tomu pán Blanár teda toto tvrdí a tvrdí, že nič iné sa nedalo robiť. Tvrdí, že cenu bolo potrebné rozdeliť, čo samé o sebe váženie ceny ako takej je problémom, keď si prečítame zákon o verejnom obstarávaní, prečo deliť jednu cenu na časť, ktorá je viac a menej dôležitá. Čiže už toto samé o sebe je veľmi zvláštne. Potom samozrejme prišlo k situácii, kedy bola dôležitá cena prístroja, ale samotný servis, ktorý, poviem neskôr, je tiež veľmi vágne opísaný v zmluvách, ale teda samotný servis, ktorý bol najdrahší na tom celom, tak ten vôbec nebol dôležitý. A z toho dôvodu teda prišlo k tomu, že bolo kúpené oveľa drahšie CT, ako mohlo byť. Vraciam sa k servisu kvôli tomu, že samotný servis je popísaný v zmluve iba ako servisné úkony. Hotovo, konec. Sú tam veľmi podrobne dané podmienky, ako treba za ten servis platiť, koľko, je známe 5 rokov dopredu, koľko bude presne stáť. Upozorňujem, že teda Žilinská župa kupuje CT, ktoré bude vedieť, že bude musieť 5 rokov servisovať a servisovať ho teda prvé 3 roky za 1 290 000 eur a potom ďalšie 2 za 192 000, ale nie je tam popísané, čo do tohto servisu patrí, ako často, či sú tam náhradné diely, predpokladám, že nie sú, že ide iba o výkony a náhradné diely sa bude platiť zvlášť, čiže nonsens. Každý z vás, kto by dostal takéto niečo do rúk, by sa chcel pýtať, ako je to možné a prečo sa to stalo. Chcel by vedieť, že prečo niekto delil cenu, aký bol dôvod, kto tak urobil, z akého dôvodu. Aha, zaujímavé je, že rovnaké postupy sa používajú v ďalších nemocniciach, že vyhráva rovnaká firma, má úplne rovnaké podmienky pri zadávaní teda súťaže. Takže človek sa chce pýtať, preto som prišla na výbor a hneď 10 minút po začiatku prvého zdravotníckeho výboru k tejto téme som dala niekoľko otázok. Tie otázky sú obsahom dokumentu, ktorý vám je k dispozícii, pokiaľ budete mať záujem. Vymenovala som otázku po otázke a bolo mi slúbené, že mi na ne bude odpovedané. Celé 2 hodiny, ktoré trval výbor, pán Blanár nerobil nič iné, iba dokola opakoval naučené vety, naozaj 2 hodiny dokola to isté, na ani jednu moju konkrétnu otázku, ktoré vypracoval odborník na verejné obstarávanie, ani na jednu jedinú z nich neodpovedal, na čo som teda naliehala, aby výbor pokračoval o týždeň neskôr, ako bolo najbližšie možné v stredu. V stredu už došli samozrejme smeráci so svojimi partnermi pripravení a prišli s tým, že oni nepotrebujú na nič odpovedať, oni nepotrebujú ľuďom vysvetľovať, prečo takto postupovali a čo bolo toho dôvodom, nakoľko oni dali ako iniciatívni dali žiadosť na Úrad pre verejné obstarávanie, aby ich konanie prešetrilo. No viete, zasmejete sa, lebo vieme, ako to v tejto krajine chodí, vieme, ako tu dopadajú vyšetrovania a vieme, koľkí vyšší úradníci a politici boli potrestaní doteraz, že? Tak príde mi zvláštne, keď niekto za 2 týždne nevie odpovedať na konkrétne otázky.
Ja som sa teda rozhodla, že to nenechám len tak a rozhodla som sa podať žiadosť aj, alebo podnet aj na Najvyšší kontrolný úrad, ktorý by mal prešetriť toto konanie. Kópiu tohoto podnetu máte k dispozícii a obsahuje všetko, čo sa vlastne odohralo, s tým, že obsahuje aj konkrétne otázky, na ktoré som chcela, aby odpovedal pán Blanár a neurobil tak. Urobila som tak preto, lebo dúfam a verím, mám nádej, že v čase, keď nám vládnu v čase, keď nám vládnu nepotrestateľní, keď napriek miere korupcie na Slovensku nebol stíhaný a potrestaný žiaden politik či vyšší úradník, že v čase, keď čestní ľudia nemajú sa vôbec na koho obrátiť, čestní zástupcovia ľudí a pravdy sú na každej úrovni perzekuovaní, prenasledovaní a silou umlčaní, v štáte, kde nefunguje polícia, prokuratúra, súdy, že v takomto čase nájdeme práve v Najvyššom kontrolnom úrade, v jej predstaviteľoch, jej zamestnancoch niekoho, kto konečne nájde odvahu rozhodovať nestranne a nezávisle. Niekoho, kto sa konečne zastane pravdy a slušných ľudí a vzbudí v nich nádej do budúcna. Vrátim sa ešte k tomu, čo hovoril kolega Ľubo Galko. Tak ako táto kauza, mnohé iné CT-čkové kauzy, nákupy v zdravotníctve, takisto ako hospodársky výsledok všeobecnej, hrôzostrašný výsledok, musím povedať, Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Všetky tieto kauzy majú spoločného menovateľa. Nevýhodné zmluvy uzatvárajú politickí nominanti, ktorí dočasne spravujú štátnu kasu alebo krajskú nemocnicu či štátnu poisťovňu. Napriek komplexným pravidlám verejného obstarávania, napriek zverejňovaniu zmluv, napriek konkurzom na riaditeľov, napriek dohľadu zo strany zriaďovateľa, napriek schvaľovaniu na strane zriaďovateľa, skrátka napriek hromade regulácií, zákonov a predpisov sme stále svedkami CT-čkových káuz, predražených zmluv s kostkami a zámkami, drahých kontrastných látok, predraženého stravovania a najnovšie aj kamuflovania účtovníctva Všeobecnej zdravotnej poisťovne, aby si manažment mohol vyplatiť úžasné koncoročné prémie. Isté je možné vymyslieť ďalší predpis, ďalšiu reguláciu, ďalší pokus, ako zabrániť rozkrádaniu. Ale opakovaná skúsenosť nás vedie ku skepse. Ak jestvuje vôľa kradnúť, tam sa kradnúť bude. Ľudia si nájdu spôsob na obídenie zákona. Rudolf Zajac kedysi povedal jednu výbornú vetu. Môžeme do každej ambulancie a do každej riaditeľskej kancelárie postaviť jedného policajta, ale korupcia tým nezmizne, len sa predraží o úplatok pre toho policajta. Preto podľa nás systémovým riešením je nastavenie takých motivácií, aby vlastník mal motiváciu obsadiť do nemocnice či poisťovne zodpovedný manažment a aby aj mal motiváciu dôsledne ho kontrolovať. Štát či kraj nie sú zodpovední vlastníci. Uprednostňujú krátkodobé záujmy pred dlhodobými, je to dané okrem iného aj volebnými cyklami. Uprednostňujú politické záujmy pred ekonomickou zodpovednosťou, pred kvalitou či efektivitou. Túto nezodpovednosť ešte podporuje právna forma, v ktorej sú štátne alebo krajské nemocnice, teda príspevková organizácia. Táto umožňuje beztrestné zadlžovanie. Nemocnice majú byť akciové spoločnosti so štandardným účtovníctvom, nezávislým auditom, zodpovednosťou za výsledok hospodárenia. Akcionármi by mali byť pri najmenšom stakeholdery, teda tí, ktorých sa to týka. Napríklad univerzity v prípade akademických nemocníc, mesta alebo kraje. A keďže nemocnice akútne potrebujú investície a know-how, akcionármi môžu byť aj skúsení a renomovaní súkromní investori. Inými slovami, ide o odpolitizovanie zdravotníctva, zníženie vplyvu politikov na jeho každodenný chod a zníženie pokušenia uzatvárať nevýhodné zmluvy, ako je napríklad tá Blanárova. Ďakujem pekne.
Orahová Teatri, možno pán Galko alebo pani Ciganíková, tak politicky NKÚ svojho času ste kritizovali, že bol zvolený nominant akoby Smeru, pán Karol Mitrik. Z pohľadu toho, čo robí reálne v tej funkcii, keďže vieme, že boli kontroly aj vo Všeobecnej zdravotnej poisťovni v súvislosti s kauzami Kostka a tak ďalej, myslíte si, že dokáže v tomto prípade objektívne posúdiť tento prípad? Dávame mu šancu. Veľmi dobre ste pripomenuli tú situáciu okolo toho, keď bol volený pán Mitrik za šéfa Najvyššieho kontrolného úradu a uvidíme, ako sa tejto šance zhostí. My v strane SAS si ctíme zákon a tak ako včera pri tom náhubkovom schválenom zákone, pri tom rokovacom poriadku sme povedali, že budeme dodržiavať tento zákon, aj keď je zlý a budeme sa ho snažiť zmeniť, tak teraz sa obracame na tú inštanciu a na toho je predstaviteľa, ktorý to má v náplni práce. To znamená, že nebudem určite dopredu nejakým spôsobom prejudikovať jeho schopnosti alebo nedaj Bože výsledok toho jeho šetrenia, ale on tvrdil, keď tam nastúpil, že bude fungovať nestranne, že bude robiť tú prácu zodpovedne. Toto je naozaj čítankový prípad, kedy si myslím, že Najvyšší kontrolný úrad nielen môže, ale zároveň by aj mal konať, takže uvidíme, že aký bude výsledok. Dôležité je ešte povedať, že v tomto prípade čím viac kontroly, tým lepšie. Bol to práve NKÚ, ktorý vydal správu o tých predražených prístrojoch, ktoré sa nakupujú do nemocnice, preto nejaká moja prvá motivácia a prvá nádej vznikla z tohto dôvodu. Ale takisto ako tuto si myslím, že je potrebná väčšia a vyššia kontrola. Z toho istého dôvodu som zvolala aj mimoriadny výbor k stavu, k rozpočtu alebo k výsledku hospodárenia Všeobecnej zdravotnej poisťovne a na tento výbor by som spolu s kolegami z Olano a Sme rodina chcela pozvať aj pána ministra Druckera a súčasného riaditeľa pána Kočana, aj bývalých riaditeľov pána Foraja, aj pána Vaďuru, aby nám odpovedali na otázky, ako je možné, že takéto hospodárenie alebo takýto hospodársky výsledok tu dnes máme. Takúto katastrofu doslova. Dobrý deň, Marušiak, RTVS. V tom liste aj teda píšete, že kritizujete kritéria v podstate, aké boli nastavené a teda pokiaľ nevyhrá ekonomicky najvýhodnejšia ponuka pri tom obstarávaní, tak je to zlé. Ale s tým často nesúhlasia, teda či už vládni poslanci, ale možno nejakí analytici, ktorí tvrdia, že nie je to najlacnejšie, je vždy zákonite aj teda najvýhodnejšie. Teda aj v tomto je tá otázka, že je asi ťažké pripraviť nejaké kritériá, napríklad pri obstarávaní takéhoto CD prístroja, čo sa týka kvality a podobne, teda aké sú teda tie vhodné kritériá podľa vás? Ono je aj úplne v poriadku, že nie vždy cena rozhoduje. Je to úplne v poriadku, pretože niekedy potrebujete napríklad nejaký prístroj dodať rýchlejšie, čiže musí rozhodovať aj čas, prípadne nejaké iné parametre. To je v poriadku. Ale keď raz máte cenu, jednu cenu za rovnaké eurá a tá cena sa skladá z ceny prístroja a ceny za servis, tak je protizákonné toto rozdeliť a dať tomu rozdielne váhy, lebo stále je to jedna výsledná cena a výsledok je, že je to o 800 000 drahší prístroj ako ten istý, ktorý bol ponúknutý len s lacnejším servisom. Ešte raz opakujem, ja som aj pánovi Blanárovi dala takú ponuku, je to isté, ako keď mu ponúkam svoje auto za 10 eur, ktoré má trhovú hodnotu 25 000 eur, ale ja mu ho ponúknem za 10 eur, len je k tomu balíček 5-ročný servis za 1,5 milióna a musí to zaplatiť spolu. Je to jednoducho nelogické. Takže keď sa ma pýtate, určite je ťažké stanoviť nejaké presné požiadavky na to CT, ale toto by mali práve preto robiť odborníci a aj toto obsahovali moje otázky. Toto nie je tlačovka, že teraz len tak z rukáva. Ja som sa presne na tieto veci pýtala. Pýtala som sa, prečo cenu delil, pýtala som sa, kto stanovil a z akého dôvodu toto rozdelenie, prečo je dôležitejšia cena prístroja a prečo nie je dôležitý servis. Množstvo ďalších otázkov. Pán Blanár mal šancu odpovedať, len nechcel. Otázne je, prečo nechcel odpovedať. Ja vám k tomu poviem ešte jeden taký môj zážitok. Poviem ho bez toho, aby som robil nejaké konkrétnej firme a konkrétnemu človeku reklamu, ale ja som ukázal tie parametre tohto verejného obstarávania jednému manažérovi, ktorý pracuje v jednej známej, veľkej nadnárodnej spoločnosti a má na starosti verejné obstarávanie. A ten mi povedal, že v prípade, že on by nastavil u nich vo firme takto tie váhy, tak si môže na druhý deň vypratovať kanceláriu. To znamená, že aj človek, ktorý sa tomu naozaj rozumie, tak hodnotí to veľmi, veľmi kriticky, to nastavenie tých váh.
Môžem ešte k tomuto, teraz ma napadlo posledná vec, aj verejne, ale aj medzi v nejakom súkromnom rozhovore mi aj pán minister Drucker povedal, a už to teda aj verejne prehlásil, on sám by takto tie váhy nenastavil. On sám povedal, že toto bola chyba, minister zdravotníctva. A pán Blanár sa tvári bohorovne a odmieta vysvetliť ľuďom, prečo to urobil a prečo minul o 800 000 viac. Tvári sa, že sa ho to netýka. Teraz tu budeme niečo 3 mesiace akože vyšetrovať a potom akože sa nič nenašlo. No nie. Tak toto nebude. Dobrý deň, Jana Kresťanko-Dybáková, televízia Joj. Pani Cigániková, ide len o Žilinu, alebo sa budete NKÚ pýtať aj na iné? Napríklad Banskú Bystricu, máte tu nového pána kolegu Baláža, ktorý šéfoval Banskobystrickej nemocnici. Ďakujem. Otázky, ktoré sú súčasťou toho podnetu, takto, aby som to správne pomenovala, v prvom rade chcem povedať, nie je to nejaké diktovanie, ja nemôžem NKÚ nič prikázať, ale teda myslím si, že tá enormná snaha, ktorú vynaložili vládni poslanci, aby sa 2 hodiny vyhli a potom ďalší výbor úplne odpovediem na tie otázky, tak to ma vedie k tomu, že majú za ušami, že jednoducho nehrajú fair hru. A tie otázky obsahujú teda najmä otázky k tomuto konkrétnemu nákupu, ale sú tam spomenuté aj iné veci, napríklad, že v Čadci obstarávali bez zverejnenia. Bolo to odôvodnené tým, že jednoducho tam potrebovali z časových dôvodov to takto riešiť, ale keď sme sa pozreli na dátumy, tak tie časové lehoty jednoducho nesedia. Je to veľmi podrobne vysvetlené v tej správe. Čiže snažili sme sa najmä venovať kauze tohoto konkrétneho CTčka, ale hovorím, spomíname aj tú Čadcu, spomíname aj to, že je tam dokopy, myslím, 5 nemocníc, kde vyhrala tá istá firma za tých istých podmienok, súťaže nastavené rovnako, váhy kritérií rovnako, zvláštne a doteraz sa nikto na nič nepýtal a čo je smutnejšie, doteraz nikto neodpovedal. Ďalšie otázky. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ďakujeme, dovidenia. Ďakujeme.